Andrej Danko v relácii Politika24 potvrdil, že v parlamente sú poslanci, ktorí berú drogy, užívajú antidepresíva a pijú alkohol. Ale množstvo ľudí videlo konflikt, ktorému nerozumie. A ja teraz hovorím, že keby ten zákon sa nedostal naspäť do parlamentu, keby poslanci neboli unavení z 2 týždňov, keby nevytiahla Nemuseli ste opozícia... rokovať okamžite o tom prelomení veta. Oni nás donútili rokovať od 5. Nemuseli ste okamžite Museli sme, rokovať. pretože poslanci majú už svoje nastavené programy posledný týždeň. Boli sme pripravení ešte do útorka, ale už všetci mali toho dosť. Mohli ste v januári napríklad sa k tomu vrátiť? Takto. O vedení schôdzy rozhoduje predseda parlamentu. Predseda parlamentu mohol schôdzu preložiť, odložiť a ja som mohol ako za SNS povedať, že to nepodporíme. Znova by ale národ dostal jednu poučku, že SNS bráni vyšetrovaniu kauz, keďže je to problém Smeru a Hlasu. Čiže len kvôli tomu ste to podporili? Ale ja som povedal, že je to návrh koaličných partnerov. A ja som pred 2 rokmi hovoril, že kto zradil raz a či sa to Robertovi Ficovi páči alebo nie, bol zradený 2020 a nikdy v histórii sa toľko poslancov neodišlo zo strany ako zo Smeru. Nikdy sa tak nerozpadla kandidátka. Keď mne niekto vyčíta Huliaka, tak v roku 2020 odišli obrovské množstvo poslancov zo Smeru. Je to prirodzený politický život. Čiže 11 poslancov odišlo. Pellegrini vtedy zradil. Prečo by sa mal venovať koalícii? Jeho nezaujíma Toto mi koalícia. prosím, pán Danko, povedzte. Vy očakávate, že prezident bude teda čo? Na strane koalície? Samozrejme. Prečo? Lebo bez koalície by nebol prezident. A keď Nemal by byť prezident neutrálny? No, viete, už tá doba nie je. Ja si dokonca myslím, že ten starý model, ako je aj v Maďarsku, aj v Nemecku, kedy parlament volí prezidenta, by sa mal vrátiť. Lebo Rudolf Schuster si presadil model a ten spôsobuje spoločnosti napätie. Videli sme to u Kisku, Čaputovej. A ja vám poviem, že ja ľahšie znesiem nepriateľa ako Korčok v prezidentskom paláci, ako človeka, ktorý sa tvári, že je náš priateľ a bodne nás do chrbta. Peter Pellegrini, ako povedali aj včera zástupcovia Smeru, 85% voličov koalície skončil. A skončil len preto, že znova chce hrať na všetky strany. A ja si myslím, že bez koalície by prezidentom nemal šancu byť. Trebuje a nie ešte, aby nás podrážal. Petra Pellegriniho práve k Ivanovi Korčokovi. Doslova ste inak aj povedali, citujem vás, že ak by bol Korčok prezidentom, tak by to bolo rovnaké, možno aj lepšie. Mal by menej peňazí v úrade, by sme mu ich nedali. To je celku otvorený výrok. Nepriznávate týmto výrokom, že rozpočet verejných inštitúcií závisí a vnímate ho ako nástroj politického trestu a odmeny? Tak poprvé, Peter Pellegrini si vynútil takmer o 50% väčšie výdaje, ako má Čaputová. Dokonca počúvam, že sa vedľa parlamentu pre ňoho kúpila vila. Čiže Korčokovi by ste to nedali, pretože je z iného spektra. Určite by sme nedali. Takto sa má pristúpať k verejným financiám? To nie je o tom, pretože je to aj o... No asi je to o tom, keď to ste ale povedali. prosím vás, čo... Vy ste to povedali, ale tiež ja vám dám opäť vaše tvrdenie, lebo vo vašom piatkovom videu ste tvrdili, že úrad nefungoval, preto bolo dôležité ho zrušiť a vytvoriť na novo. Pritom ešte v stredu ste pre Infovojnu povedali, že tento najnovší vymysel Eštoka je totálna hlúposť. To je doslovne vaša citácia a že sa furt riešia idiotiny. Tak čo z toho platí? Áno, ja si za tým stojím. A tak prečo ste to ale podporili? počkajte ešte ku Korčokovi. Veď Peter Pellegrini tento rok nevyhlásil referendum. Išiel a podpísal 5% financie do zbrojenia. S prezidentmi sa stretáva premiér. Máme tu inštitúciu a preto si myslím, že lepšie by bolo prezidenta voliť v parlamente, aby nebola rivalita prezidenta a premiéra. Tak to by musela byť zmena ústavy, ale naša ústava je na to postavená. Tak bola stavaná naša ústava a takto funguje v Nemecku aj v Maďarsku. Aby sme sa vracali... Máte pravdu. Mňa zaujíma jedna vec. Vylučujete, že vôbec niekto bol v sále pod vplyvom alkoholu? Pretože ja na to nadviažem rovno, aby ste mohli na to zareagovať. Pani Mestorová hovorila, že jej cíti cigarety, alkohol. Na čo jej pán Kerry povedal, tak si odsadnite. Nepoprel alkohol a používanie. Počúvate, viete čo, ja vám poviem jednu vec, že ja poznám v parlamente ľudí, ktorí berú drogy alebo antidepresíva a ťažké lieky na to, aby sa nejako kontrolovali. Bolo by klamstvo nepovedať, že niekedy sa symbolicky niečo neštrngne. Ale len samovrah by išiel do nejakého pitia spôsobom, keď vás dennodenne snímajú kamery. Je to ale v poriadku piť počas výkonu práce? Mne sa stalo, že ráno o 9:00, ale prosím vás,
časový fond a nebuďte, odpustite farizejska. Keď skončíte a vypnete kamery a idete na Vianoce, vy si tu neštrngnete šampanské. Ja mám histamínu intoleranciu, takže moc nie. Ale... No dobre, tak si dáte gin tonic. A v každom prípade, ja vám chcem povedať jednu vec. Ale nie v práci, viete. Každý musí alkohol odmietnúť. Každý. Ja som vám povedal, a nebudem tu rozoberať svoje zdravotné dôvody, ale v každom prípade sú aj ľudia v politike na drogách, na depresívach. Niektorí aj z tých poslancov, ktorí pískali, boli ako nepríčetní. A teraz to musia vyhodnotiť voliči. Kto aký je, ako sa správa. Každý znáša stres inak. Niekto si láhne, niekto si vypije, niekto si ide zabehať, Dobre, niekto si dá tabletku. Pán Danko, máme ale asi rozdiel medzi antidepresívami a drogami. To asi nedokážeme dať do jednej skupiny. Samozrejme, ale ja vám to chcem povedať, že ja môžem absolútne vylúčiť, že by sa nejako systémovo niekto v parlamente chcel ožierať. Absolútne nie. Poďme sa ešte vrátiť k výzvam, ktoré vás čakajú stále v parlamente. Máte pred sebou ešte stále odvolávanie viacerých členov vlády. Čo sa týka tohto, tak predseda poslaneckého klubu Puci, Hlasu teda, priamo povedal, citujem, možno je na čase spraviť menšiu rekonštrukciu vlády. Ako predseda koaličnej strany, súhlasíte, má vláda Roberta Fica prejsť menšou rekonštrukciou? Keď to poviem, to, čo vám teraz poviem, ľudia povedia, že hovorím z kuchyne, ale asi len naivný človek si môže mysleť, že Robert Fico odpustil Pellegrinimu, že ho zradil. A keď aj sa tvorila vláda, ja som napätie Hlasu a Smeru cítil. Teraz Robert Fico cíti, že Hlas si neplní povinnosti v svojich rezortoch. Objavujú sa kauzy Voderady, záchrankový tender, ktorého smrad ide až do prezidentského paláca. Takisto zrazu poradcovia prezidenta dostávajú všelijaké dotácie. Proste ukazuje sa aj pravá tvár ľudí, a to je vždy tak v živote. A teraz aj tá reakcia pána Puciho, ja to vnímam ako vrátenie facky, lebo Hlas nevie sa stotožniť s tým, že Kmec bol odvolaný, na čo mal premiér plné právo, lebo boli preteky, či to odvolá skôr Eštok, či to odvolá Fico. To sme ešte nevedeli o tom škandále Voderady. Takže ja vám poviem jednu vec, že toto muselo prísť. To napätie je tu. Premiér sa snaží teraz, akože Eštok nevie vyšetriť veci a on mu pomôže. On to tak nehovorí, premiér, priamo ako často ja v politike. Možno, no prakticky povedal, že ak chce pomôcť, tak mu pošle ľudí na ministerstvo vnútra, aby pracovali za neho. Ja poviem jednu vec, že už sa to stupňuje. Bojím sa, aby naozaj to nedospelo k tomu, že na konci dňa sa budeme rozprávať o tom, že voľby môžu byť spojené s komunálnymi a zvudsky aj tie parlamentné. Ušetrili by ste peniaze, konsolidovali by ste. To napätie medzi Smerom, Hlasom a osobitne môže sa tvariť, ako chce prezident, medzi prezidentom a premiérom je obrovské. Chcela som sa ešte vrátiť tej kuchyni, k tomu možnému, keď už ste začali trošičku o tom rozprávať. Koho myslel podľa vás predseda poslaneckého klubu Puci, že by mohol byť súčasťou tej menšej rekonštrukcie? Viete? Myslím si, že ani on nevie, koho myslel. A skôr to bolo taký šplech. Na podráždenie partnera koaličného? No, tak a čo majú robiť, keď proste dostávajú zľava správa? Veď ešte sa nevyriešil ani záchrankový tender. Čo bude ďalej? A mňa teraz nezaujíma to, čo bolo. Mňa zaujíma napríklad, keby prišli, že nebudeme na to dávať 2 miliardy, ale miliardu. Zastúpenie záchraniek bude v nemocniciach, lebo tam slúžia lekári v nemocniciach. Budú mať lepšie platy, kvalitné autá. Bude to už nie zajacov modelka. Toto je riešenie. Viete, ja mám ten problém, že... Čiže ktorého ministra by ste vymenili možno vy, keby ste mali tú možnosť? Počúvajte, my sme vo volebnom období a hráme s kartami a mocou, akú nám ľudia dali. Ja mám 5,6% a ešte ma zradili. Ja tu nebudem rozprávať niečo, čo môže urobiť len premiér. Ale verte tomu, že... vyjadrili, že podľa vlastných slov, a vraj ste mu to povedali aj do očí, že ako keby bol zo života unavený. Kto? Pán premiér, sú to vaše slova, že ste mu vraj povedali do očí, že ako keby bol zo života unavený. Čo vám na to povedal? A máte pocit, že táto únava ho limituje vo výkone funkcie?
Ale veď musíte vidieť, že sa trápi. Rozumiem, pán Danko, ale mňa zaujíma ešte možno, že kde sú také tie vaše hranice naopak voči koaličným partnerom, pretože často pri každej takej väčšej kauze samozrejme vystúpite tvrdo, skritizujete, poviete, kde sú problémy danej kauzy, skritizujete svojich koaličných partnerov, nechcete momentálne napríklad vstupovať ani na úrad vlády, čiže koaličné rady musia byť inde. No na konci vždy dodáte, že koalíciu podržíte. Jasne. Takže nevytvárate si tým sami možno pozíciu pre SNS, že je videná ako strana, ktorá síce niečo povie, ale nikdy to nedotiahne do konca a tým pádom máte slabšiu vyjednávaciu pozíciu aj voči partnerom? Počúvajte, Slovensko nemá hlúpejšieho politika, ako je Richard Sulík, ktorý dvakrát rozbil vládu na svojom egu a nikdy nepomohol žiadnym podnikateľom. Hovorí to s plnou zodpovednosťou, lebo on ma nešetrí v tých svojich reláciách, ktorými zakrýva, že ho vlastne politika nezaujíma, ale pritom sa len bojí, aby nemusel vysvetľovať Dubaj.